No tak čaute, vás vítam pri mojom ďalšom videu Shake Fidget. Dnes vám ukážem zasa nové postavy, ale sú aj tie isté. Napríklad taký Vandalko. Veľmi dobrá postava. Jednak preto, lebo už bude mať nový opasok, konečne. A jednak preto, že mi ju jej tvorca dal, čo mu veľmi ďakujem. No, najprv začneme touto najsilnejšou postavou a prepracujeme sa až k tej najslabšej. Ako viete, tak tu sa mi odovzdáva video, ktoré som natáčal asi pred 14 minútami a zatiaľ to iba na 3% a umiestnil som to tam asi pred 5 minútami. Tak, toto sa nám bude dosť dlho robiť, preto to oddelíme. A ideme na Shakea. Čiže máme tu Vandalko, ktorý má ešte hospodu 8 minút, takže ideme na nadržanú gorilu. Čiže ako vidíte, jeden kamarát mi napísal, že či by som ho nespomenul v mojom videu, tento, že kúkam tvoje videá, sú super, môžeš ma tam aj spomenúť. Som odpovedal, že rád tam spomeniem. Čiže ako vidíte, má všetko plus 230, čiže to je veľmi dobré, to sa mi páči takto a na 115 inteligenciu má dobrú. Gratulujem. Hrám na svete 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12. Môj hlavný účet ešte hrávam na svete 13, 14, 15. Na svete 12 má hlavný účet. Takže má tu 2 epiky, podľa mňa už mal aj viac tých epických, ale má tu prečistených 69 podzemí. Čiže to má veľmi dobré a má tu veľmi dobrú výdrž, čo sa mi páči, čiže všetky vlastnosti má parádne. A všade má dobré veci. Toto má dobre, keď má aspoň jedno niečo s výdržou, takže to veľmi dobre má. Čiže parádna postava. Aj v tom istom cechu ako som ja, čiže mi tak napísal, že či by som ho tam nespomenul, pozeral si moje videá, tak som ho tam teda spomenul, som to slúbil. No, stále tu mám to isté na nadržanej gorile, len dlhé teraz si počkám, či tam bude taký ten nápoj a ak tam bude, tak sa poteším. Takže Nikola Lázoková navrhla nový erb, takže si ho pozrieme. Nič moc. Nikola darovala už ďalšiu hubičku, čiže ona je hubičkárka, takže to je fajn. Len sa jej opýtam naspäť na to heslo, lebo som ho zabudol, ale pozriem sem bandík, čiže tento sem nepríde, toto je veľmi dobrá postava. A keď má gitaru, aj SF player hovorí, že je to king, že to vie hrať tú hru. Ale čo tak sledujem, tak tu má 1, 2, 3, 4, 5, 6 epikov, čiže to je veľmi dobré. Ale má tu veľmi dobrú inteligenciu aj výdrž, čiže tento to s touto postavou dosiahne ďaleko. No. Pozrieme to, ale ako vidíte, bandík je tu medzi úplne šitnými postavami. Čiže pozrieme toto pivo, nechápem prečo je dôstojník, ale možno mu verí, takže preto ho dal na dôstojníka. No, všetko plus 42. Celkom dobrá postava, má tu 3 epiky, čiže je veľmi dobré. No. Vrátim sa naspäť na Vandalko. Tomu som už splachoval, ale nechápem, že prečo tam má iba druhú avru. To ma na tom neteší. Prihlásil sa nám Joker. No.
Takže máme tu naspäť nášho Ice Simpsons. Tak ho volám, Simpsons, ale celkom fajn vyzerá. Asi tu postavím pancik, je. Chce predať, by ho mohol mne predať. No hneď je podob ňou, čiže som si ho nevšimol, ale podstata je nepodstatná. No. Takže počkáme, kým sa nám to video tam, ale zatiaľ budeme riešiť túto postavu. Lenže nemáme iba tieto 3 postavy, mám tu potom ešte aj 9 nie, ale 8. Takže by menil heslo. Hej, fakt. No tak asi si ho zmenil, alebo som napísal niečo zle. No tak neviem. Vlastne som mu dával kamarátovi. No, pozrieme to potom. Bože. Takže máme tu poštu znovu, ale asi to bude od Nikola a Lok. Tak čo, kde je to video? Bože, ale si mi nedala adresu e-mailovú. No, pozrieme toto, čo mi tu napísal. Ukáž. Odpoveď. Dobre, okej. No. Dal mi radu, že nemám točiť dlhé videá, ale zatiaľ som také dlhé zatiaľ nedal. Jedno som mal 38 minútové, ale to som ešte nezverejnil, lebo to fakt to by ľudí nebavilo. Iba tí, čo to začínajú hrať. Čiže toto video má zatiaľ iba 8 minút, čiže za chvíľku ho ukončíme, ale ešte predtým ako ukončím, vám poviem, že pri ďalšom videu toto bude už mať 30 000. Teraz niekoho zložíme. Tak na rýchlovku, napríklad tento Ondrejk. Pozrieme, aký je to level. No VMX, to bol fakt dobrá postava, s tým sme bojovali. A bolo to dosť ťažké. No. Tohoto by sme len tak ľahko nedali. Čiže pozrieme ešte moju postavu ďalšiu. A keď sa mi skončí hospoda, tak ukončíme video a budeme zverejňovať potom toto, keď sa mi zverejní toto. No, by to mohlo ísť. Mohol by si dať aj epic inak.
Takže veľmi dobre som ho zložil tú smrťku, čiže to bude zatiaľ dobrý súboj, ale najviac sa teším na toto. Nie mi to už nabehne, lebo sa niečo stalo s internetom. No dobre, tak. No, takže toto nás už nezaujíma, toto dáme do záchodu zajtra. A dúfam, že nám to aj naplní auru. Ale toto nám aj pritom zlepšilo inteligenciu a podľa mňa aj náladu. Takže, ja sa s vami lúčim v tomto let's playeri a uvidíme sa v ďalších mojich častiach. Tak, sa majte.